Dobre, tak dnes nás čaká ďalšia tematika, ktorá bude súvisieť s témou leadership leader, ale viac sa oprieme o tej téme, že aké sú tie atribúty toho správneho lídra, čo je dnes potrebné skutočne robiť preto, aby sa ním stal. Takže Majo, ešte raz vítaj v našom podcaste. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za pozvanie do tohto podcastu. Vám ďakujem za to, že ste sa rozhodli ho sledovať, pracovať na sebe, pretože aj toto je jeden z tých atribútov lídra, že toho skutočný líder poprvé si vyberá, čo sa bude učiť, a po druhé je stále človek, ktorý chce stále na sebe pracovať, ktorý nezastavil a samozrejme je rád, keď tie veci, ktoré sa naučil, aplikuje do praxe a učí ich ďalších ľudí. Toto bude jedna z tých vecí, o ktorej budeme rozprávať. Určite. V tej prvej časti sme sa hodne opreli o slovíčko, že líder má svojich followerov, nie tých, kde má palec hore a nejaké lajky, ale ľudí, ktorí, ak ten líder niečo povie a zaveli alebo dá určitú víziu, tak ho ďalší ľudia nasledujú. Čo sú ďalšie tie atribúty, ktoré považuješ za skvelé napríklad na popis lídra? Dobre si to povedal, že keď zaveli, v minulosti to bolo presne o tom, že keď sa tvorili kolektívy, ako som spomínal v tom predchádzajúcom podcaste, keď sa tvorili kolektívy, tak vtedy sa riadilo, vtedy sa velilo a tak ďalej. A aj vďaka tomu, že už rok a 3/4 sa venujem generáciám baby boomers X, Y, Z, alfa a beta, ktorá od tohto roku prichádza. Študujem to na Austrálskom inštitúte. A takisto mám už urobenú štúdiu pre Čechy, Slovensko. Mimochodom aj o tom sa budeme možno v budúcnosti rozprávať, keď vás to bude zaujímať. Budem sa tešiť. Leadership generácií, pretože trošičku zabrdnem do tejto témy. Poď, jasné, otvoril. S čím sa často stretávam, alebo možno aj ty sa stretávaš vo svojej praxi, čo ti dnes hovoria možno tvoji rovesníci alebo moji rovesníci o mladých ľuďoch? Tak akože o mladých teraz bereme, povedzme, že do 20 rokov, do 25? 20, 25, do 30. No. Vieš čo, ako stretám sa, keďže som hovorím, že rok výroby tiež 85, že 40 rokov, tak v minulosti to bolo také, napríklad pri pracovných ponukách. Ty si ju vyhodil a bol štosa ľudí, ktorí sa hlásili do tvojej práce a ty si mal možnosť vybrať z veľmi veľkej kvality. Dnes vyhodíš takú istú ponuku z tej istej firmy, ktorá je tu dokonca dlhšie, má svoj brand, svoju značku a je problém získať dobrého človeka, ešte mi hovoria aj priatelia, ja musím zaplatiť ľuďom, aby mi kvalitného doniesli. Čiže hovorí sa o tých mladších ročníkoch, neviem, či niekoho urazíme alebo nie, ale je to tak, lebo máme možnosť to porovnať, že sú náročnejšie na prácu, ale menej náročnejšie napríklad na seba. Čiže nie je tam tá kvalita, alebo nie sú tam dnes tie známky, ako to bolo kedysi, lebo bolo to viac o tom systéme, o tých nejakých nadstaveniach, o tých presvedčeniach. Takže neviem, či som správne zodpovedal. Výborne si zodpovedal, lebo s týmto sa ja stretávam. A nedávno som v jednej veľmi veľkej inštitúcii, ktorú nemôžem menovať, v Čechách, položil otázku, nech mi povedia, že čo si myslia o dnešných mladých ľuďoch. A ja som počúval, nezodpovední, chceli by rýchle veľa peňazí, nechce sa im veľa robiť, ale veľa zarábať a tak ďalej. Takéto veci. Ja hovorím, že prvú otázku, ktorú som dal. Keď som ja prichádzal ako 20x-ročný človek do toho aktívneho života a procesu, čo si hovorili o mne tí 50-tnici? Čo si hovorili? Možno podobne. Možno podobne, čo ten mladiac, čo mi on bude hovoriť, naše skúsenosti a podobne. Takže asi tak veľmi podobne. V minulosti bol totiž systém riadenia, ako si načrtol, príkazy a tak ďalej. Lebo ľudia sa pripájali k firmám, ako som hovoril predtým v podcaste a tvorili kolektívy. Ale dnes je to úplne niečo iné. Dnes a tí mladí ľudia si uvedomujú jednu vec, to, čo sme si my možno neuvedomovali v minulosti a dnes to vidím, že tak začína ten svet fungovať. My sme boli naučení, moja generácia, vymieňať čas za peniaze. 100%. To znamená, že otázka bola, koľko máš na hodinu. Alebo koľko dostanem na hodinu u vás vo vašej firme, vo vašom závode a tak ďalej. Takže oni mi povedali, koľko na hodinu, ešte nejaké prémie a tak ďalej. Vieš, ako je to dnes? Dnes tí mladí ľudia, a nehovorím len mladí ľudia, už aj moja generácia si to postupne začína uvedomovať,
že je potrebné vymieňať schopnosti za peniaze. Že čím máš lepšie schopnosti, čím dokážeš dodať väčšiu pridanú hodnotu do toho systému, do tej firmy, alebo do toho projektu, alebo do toho tímu, tak tým máš viac peňazí. Preto už sa prestáva vymieňať čas za peniaze a postupne ľudia, tí šikovnejší, prichádzajú na to, že potrebujem vymieňať schopnosti za peniaze, lebo ten čas za peniaze má niekde svoju hranicu. Má niekde svoj strop. Kdežto schopnosti za peniaze svoj strop nemajú. A teda, ak sa dnes pozerám na tie z pohľadu generácií a na tvorbu komunít, a keď to celé spojíš dokopy, tak naozaj preto je problém, že získať, a už aj keď dokážem získať v dnešnej dobe, tak vieš, s čím sa najviac stretávam? Ako si udržať s otázkou, ako si udržať kvalitných ľudí v tíme. Áno, lebo už nie je štandard, že si sa niekde pridal, lebo budeš tam 10, 20, nebodaj Bože, že 40 rokov dostávať zlaté plakety, ako dlho si s tou bol firmou. Dnes je to určite aj otázka tej udržateľnosti alebo toho zájmu toho človeka o spoluprácu. Výborne, ale zase, ak by som išiel starým spôsobom prístupu k leadershipu, k vedeniu ľudí, získavaniu a vedeniu ľudí, tak ich neudržím. Ale existujú dnes nástroje, vďaka ktorým dokážeš predĺžiť ten čas človeka, ktorý ten šikovný človek bude u teba. A tá tretia vec je rozvíjať. A na toto už malilinko firiem, ľudí, tímov, lídrov myslí. Oni nás dneska najradšej, a čo často počúvam, ja by som najradšej získal hotového človeka, nech tu maká, vyťahnuť z neho ten potenciál, vycúcať z neho čo najviac a potom nech ide preč. Alebo nahradím ho iným človekom. A to tak nejde. A ten mladý človek, my sa im čudujeme, že oni nechcú prichádzať do takéhoto prostredia. No nechce. Lebo ten mladý človek si uvedomuje a dnes to ako berú. To znamená, že prichádzam do toho procesu a tým vám veľa prezrádza možno o tých generáciách a tú štúdiu máme a v rámci našej spolupráce viem vám dať samozrejme viac a viac do hĺbky. Trošičku vám priblížim tú generáciu Z. Oni dneska berú, že peniaze sú štandard. Že to už je štandard. A to, že máte dobré prostredie, štandard. Že mám nejaké bonusy, štandard. A takto postupne tie veci, ktoré ešte pred 3-5 rokmi boli ako výnimka, dnes už sa to berie v mnohých štandard. Ale to, čo si ten mladý človek uvedomuje, že ako u vás zvýšim svoju hodnotu. A čo sa nové naučím? Aké schopnosti získam? Kam ma to posunie? Kam ma to posunie možno v rámci nielen nášho regiónu Slovensko-Čechy, ale možno aj za hranice. Čo dokážem zo seba ešte vydať? Kde tie talenty nové objavíte vo mne? Toto sú tie otázky, ktoré si kladú, ale moja generácia manažérov na toto nebola zvyknutá. A je potrebné aj ten leadership je potrebné prispôsobiť, podľa môjho názoru, ale môžem sa mýliť, možno, že je to inak, ale ja to len vidím zvonku, aké trendy sem idú. To znamená, že je potrebné prispôsobiť ten leadership práve možno tomuto mysleniu mladých ľudí, že ja chcem zvyšovať svoje znalosti, schopnosti, lebo si uvedomujem, že to zvyšuje moju hodnotu a získam za to viac. Že tu je pekný príklad, že niekedy to nie je len že o produkte a tých províziách a o tomto sa baviť, že ten moderný marketing na lídrov budúcich je aj týmto spôsobom, že máš možnosť zaimplementovať tam ako keby tieto ponuky, kde ten človek nepozerá, že koľko teraz zarobím alebo kde budem fungovať s akým produktom, ale je to viac o ňom. Možno toto si tým ukazoval a smeroval, že sa dá takisto natrénovať. Ale dám aj inú otázku, zase protiotázku. Kde spoločnosti alebo ľudia, ktorí rekrutujú nových lídrov, zistia, že v tom človeku ten potenciál je, lebo dávať len ponuky je super, ale s čím sa stretám aj ja, že ty ľuďom dávaš serióznu ponuku, ale už nie sú také reakcie, ako možno, že kedysi boli, lebo trh je presýtený všetkým možným. Dnes je všetko instantné, od TikToku rýchlo všetko. A ty musíš mať kľúčové vlastnosti tiež ako líder alebo osoba s ponukou, aby si vedel toho človeka seriózne zasiahnuť. Ja hovorím, až doňho brnknúť, že si on povie, OK, tu som spozornel, hovor ďalej. Že nájsť ten moment a vyťahnuť z toho človeka, že či aj ja nestrácam čas s ním, lebo ak som si vedomý dobrej ponuky s kvalitným produktom, ktorý má obrovský potenciál, aby aj ten človek, ktorý sedí oproti mne, nebol len tým človekom, a to zase rozdelím trošku tému, ktorý možno ani na to nemá, ani nechce na sebe pracovať,
A na tom pokrivenom trhu, aj to budem rád, keď rozdelíme, u tých starších lídrov, lebo to sme sa bavili len o mladých, ktorí zase našli tú presmičku, že vieš čo, mňa si kúp, lebo ja už som niečo dokázal. Hej, že už sú zvyknutí, a o tom môžeme dnes hodiť. A to je hlavne zo zahraničia, toto ešte tak nebeží. Kúpte si ma, support mi daj, podporuj ma, skôr ako ja som niečo dokázal. Čiže tu by som bol veľmi nápomocný publiku, aby zistili, že takto vonku lídri dnes fungujú, starší, sa prispôsobili a adoptovali dnes tomu svetu, že chcú ukázať, ja už som niečo spravil, kúpuj si ma, ale zároveň tie mladšie ročníky ešte nič nedokázali a majú príliš veľké očakávania. Ako tieto veci sklbiť tak, aby si získaval do spolupráce alebo do firiem kvalitných ľudí. To môže pomôcť aj mnohým malým a stredným podnikateľom, keď hľadajú ľudí. Jednoznačne. Ďakujem, že si túto tému otvoril. A presne to popisujem v tých generáciách Baby Boomers X, Y, Z. Ale musím povedať aj druhú vec, že keď som to začal študovať rok a 3/4 dozadu, tak mali sme len prístup k dátam tým celosvetovým, čo nekorešponduje celkom s kultúrno-mentálno-sociálno-ekonomickým nastavením z Čiech a Slovenska. Takže my sme si museli urobiť, nazvem to také rozdiely v tomto celom ponímaní. A áno, dobre hovoríš. A ja dám na to odpoveď, ktorá už je možno stará 100 rokov. Lebo pred 100 rokmi bol tu jeden pán, ktorý už toto riešil. Riešil to v úplne inom kontexte, v inej dobe, v inej situácii, ale riešil tú istú vec. Pretože a ten pán sa volal Baťa. A on už vtedy povedal, že nekupuješ si minulé výsledky toho človeka, a to len parafrázujem, dobre, ale jeho charakter. A teraz, a dnes to platí x násobne. Zažil som to rovnako, zažívajú to aj ľudia, s ktorými dnes spolupracujem, lídri, tí skutoční, lebo ty hovoríš o lídroch, ja hovorím o skutočných lídroch. Skutoční lídri firiem to dnes zažívajú, alebo tých tímov. Zažívajú, že sa im prídu práve ponúkať ľudia, však ja už som niečo dokázal, tak si ma kúp. Ale častokrát sú to ľudia, ktorí, a nebudem hovoriť o všetkých, samozrejme, veľká česť, výnimkám a tak ďalej. Ale to je skôr pre publikum, že ak sa s tým stretnete, aby ste vedeli, že to veci sú už dnes normálne. Áno. A dejú sa. Ty nekupuješ jeho minulé výsledky a minulé schopnosti, ty kupuješ jeho charakter, to je základ. Náboreš jeho charakter. Nadstavenie mysle. Presne tak. Jeho mindset a jeho schopnosť doručovať nové výsledky. A práve preto, a aj dnes, keď učím v tých tímoch a firmách, učím upravovať si možno ten pohľad, učím to cez rôzne nástroje. Mám švajčiarsky štruktográm k tomu, mám tie generácie XYZ. Ja osobne, ak môžem povedať, ja doslova mám v tom vášeň momentálne. Rozumiem. Že som si povedal, že prečo sa venovať vôbec typológii ľudí, lebo ti to neuveriteľne ušetrí čas, neuveriteľne ušetrí peniaze a obrovsky ti to zrýchli výsledky. Ja vidím v reále, že ľudia, ktorí sa naučia používať tieto techniky, zvyšujú svoju úspešnosť už po 3. mesiaci o 60%. Čiže si predstav, že máš o 60% vyššiu efektivitu zatvorenia obchodu. Čo ti to prinesie? A teda dokázať sa to naučiť, lebo je to vec naučiteľná, prináša obrovskú hodnotu. A nie len do biznisu, ale aj do osobného života. A to je tá ďalšia vec, ktorú vidím, a teda odpoveď na to, že mnohí tí ľudia prestali rásť a spoliehajú sa len na svoju minulosť. Nie, my sa musíme pozerať, že na jeho charakter, na jeho mindset a na jeho schopnosť doručovať výsledky v najbližšom období a do budúcnosti. Čiže to sa technicky týka aj tých mladších ročníkov, aj týchto starších, skúsenejších, že kombinácia toho štruktúrogramu s tými vecami, ktoré si spomenul, by mali viesť k tomu, že si vieme aj vybrať správneho. A to volám už dnes až partnera. Lebo to nie je člen tímu, je to môj parťák, s ktorým ideme robiť na veciach, máme rovnaké nadstavenie. Možno by som sa ešte oprel aj pre ostatných na tematiku, Majo, že ego bokom. Čo to znamená? Môžu mať, ja neviem, niekde 5-ročné skúsenosti, 10, dokonca aj 20, ale ak vstupuješ do novej firmy, je tam aj nová kultúra okrem nového produktu, nazveme si to tak, ako to je. Tak aj keď futbalista prestupuje z jedného klubu do druhého, tu si mohol strieľať góly, ale ak ťa ten tým alebo klub nepríjme, alebo jeho fanúšikovia,
Môže byť k zabudnutiu. Aj to sa stáva. A tým som chcel povedať, že ego bokom znamená so všetkou pokorou a úctou prijať aj možno sa integrovať dovnútra. Ukáž mi kompenzačný plán, ukáž mi produkt, mám záujem sa ho naučiť a nie len povedať, veď ja to viem robiť, tie techniky nepotrebujem poznať, ja budem robiť len ten sales. Nie, to je dnes už tá komplexnosť. Teda hovoríme k ľuďom, ktorí tu chcú budovať firmy, ktoré tu majú byť aj opäť o 10 do 20 rokov. Ak ste tu na krátko, to je môj tip, áno, súhlasím, bude to fungovať krátko, aj krátke výsledky, možno veľký boom, ale tie princípy, ktoré spomíname s Majom, sú tu pre ľudí a pre firmy, ktoré tu chcú byť aj naozaj o 10 do 20 rokov, že stávajú na niekoľko generácií. Dám ti to len na vlastnom príklade, nebudem hrať hrdinu, dobre? Takže ja som mal možnosť spolupracovať 26 rokov s Petrom Krištofovičom, veľmi si ho vážim a mám k nemu veľkú úctu za to, že som vôbec ako 21 ročný sa mohol k nemu pripojiť, on mal vtedy 22 rokov. A niečo sme spoločne budovali. A on bol stále zastancom toho budovania seba. A vybuduj seba a vybuduješ biznis. A samozrejme, ak ideš v tom budovaní seba a biznisu smerom nahor, pribúdajú ti peniaze. Peniaze nekrivia charakter, peniaze ho odhalujú. A postupne aj ja som prišiel k tomu egoizmu. Ja nebudem tvrdiť, že nie. A ja som si myslel, že som majster sveta. Až potom, keď dostaneš nejakú fakt tvrdú ránu od života a padneš na ústa, potom sa postavíš a zase padneš na ústa. A častokrát to bolo práve o tom egu. No ale aby som prišiel k tomu, že mal som pocit, že už všetko viem a tak ďalej. Peter mi hovorí, super Marian, dosiahli sme obrovské úspechy, medzinárodné a tak ďalej. A mi hovorí, no dobrá, teraz poďme sa učiť od lepších, ako sme my. On mal túto dobrú vlastnosť, že stále hľadal to lepšie nové. A tak sme hľadali firmu, ktorá je najlepšia v danom sektore, v ktorom sme my robili. Našli sme ju na Slovensku, v Nemecku, ale do tej som sa nedostal. Tak poďme za veľkú mláku a našli sme najväčšiu firmu na svete v danej oblasti, ale do tej som sa nedostal, dostal som sa do druhej najväčšej na svete. A keď som tam prišiel na tú stáž, nevedel som poriadne po anglicky, takže do obeda som chodil do Kaplan School v Los Angeles na angličtinu, po obede som chodil do terénu predávať produkty v Los Angeles. To super životná skúsenosť. No to som zvedavý, raz mi porozprávaš. A postupne som začal s nimi chodiť do terénu a videl som ich. A tie prvé razy, čo bolo, lebo Peter chcel vedieť, povedzme, na báze každý druhý, každý tretí deň, čo som sa nové naučil. A ja, jak sme si dávali tie Skypy, tak ja som mu stále, však toto my už robíme, toto my vieme, toto jasné a toto u nás fungovať nebude, my máme inú mentalitu, inú kultúru a tak ďalej. A toto som si uvedomil, potom v čase som si uvedomil, že toto je môj najväčší zabijak rozvoja môjho biznisu. Najväčší zabijak rozvoja biznisu je, však ja už to viem, toto som už počul, toto som videl, veď som ja dokonca dokázal viac. Na čo pôjdem na ten event 2., 3., 5., 10. krát? Jasné, čo mi to dá. A čiže ja už by som o tom mohol hovoriť. Ja mám zaplatiť za event? Nech mne zaplatia, že ja prídem. Presne toto som mal ja v hlave. A potom som si uvedomil, hops, asi mi uchádzajú nejaké detaily. A dám vám doporučenie. A to bude možno znieť tvrdo, ale daj si ruku na hruď, potoč s tou rukou takto doľava a daj si ego do polohy off. Lebo v momente, keď si dáš ego do polohy off, začínaš vidieť svet inak. A až v tomto momente, keď som prestal používať tieto vetičky, ktoré si aj ty povedal, alebo o ktorých som hovoril, alebo tie slovné spojenia, vtedy som začal vidieť veci inak. Videl som tie detaily, videl som, že tí ľudia, ktorí majú lepšie výsledky, ako mám dnes ja, čo robia inak? A dokázal som ich iným spôsobom pozorovať. A teda to je ten môj princíp, ty si to pomenoval inak, že ego nabok. No, povedzme, že ego nabok, áno. A ja hovorím ego off, pretože vtedy začne až naozaj to obdobie toho rastu. Lebo my častokrát sme v tej komfortnej zóne, ale na to, aby si mohol rásť, potrebuješ výjsť z komfortnej zóny. A vieš, ktorá je tá zóna za tou komfortnou? No priblíž mi ju, ako vnímaš ty? Sa volá zóna strachu.
lebo prichádza do nového prostredia, do nových možností a tak ďalej. Mám obavy, čo ak to nevíde, mám strach, mám predsudky a podobne. Keď prekonám zónu strachu, vieš, ktorá je za to ďalšia zóna za tým? No, ukáž nám tento terč. Tá ďalšia zóna sa volá zóna rozvoja. To znamená, že vtedy sa začneš učiť. Keď prekonáš zónu strachu, ideš do zóny rozvoja, kde sa učíš, až potom prichádzaš do tej novej komfortnej zóny, ktorá je väčšia. Prosperity, presne tak. A toto je málo kto ochotný urobiť. Oni sa radšej držia v tej zóne toho komfortu, vykrikujú odtiaľ, že nič nepotrebujú, nič a tak ďalej. My sme tu tí machri a je mi jedno, koľko zarábaš peňazí. Pamätaj si, to je pominuteľné. V momente, keď prestávaš pracovať na sebe, tak za chvíľočku zastagnuješ. Pretože, a ak dovolíte, ešte sa dotknem tejto jednej témy, čo je ten moment, kedy rastieš? Povedzme si príklad. Trh v tvojom sektore, obore, v ktorom podnikáš, pracuješ a tak ďalej, rastie 20%. Kedy rastieš ty? Keď rastie trh, kedy rastiem ja? Aha. Za moje skúsenosti je to veľakrát tak, keď padaš smerom dole. To znamená, buď sa tebe niečo deje, a ťa to prinúti sa nejako nad vecami zamyslieť a vtedy rastieš, alebo môže sa stať aj niečo s trhom, ťa dáva dole. Takže môžeš rásť konštantne len vtedy, keď si nájdeš buď to mentora, ak sa darí, že máš to ego off, alebo ego bokom, jak sme to nazvali, a povieš si, že to je priestor, aby si sa niekam zviezol, lebo jedno sú, že čísla, ak nerastieš ty, tak ťa predbehnú čísla a niekde narazíš na to dno. Aj tak to hodí dole. Proste to je zákon vesmíru, hej, nádych, výdych, svetlo, tma, to yin-yang jednoducho funguje. Čiže ak hovorím ale o mojom presvedčení pre partiu, možno ma nejako opravíš. Ak rastú čísla, mal by si sa viacej zamyslieť nad tým, čo urobíš s tým, aby si porastol ty sám. Bingo. Toto je ten jeden pohľad. Ja som možno položil nesprávne tú otázku, pretože ak trh rastie 20% a ty s tvojím tímom rastieš tiež o 20% medziročne, rastieš? Nie, ty si konštantne na tej veľkosti. Výborné, stagnuješ. Všetci si myslia, že rastú. Mňa z toho jeden kámoš, Tomáš Kromka, v jednom podcaste sme mali rozhovor, veľmi krásne mi to priblížil a som mu za to vďačný. Keď ty rastieš zárovno trhom, v podstate stagnuješ. Keby si ty bol stále na jednej úrovni, tak klesáš. Aby si ty rástol, musíš predbehnúť rast trhu. A ako to predbehneš? Nepredbehneš to len tým, že budeš rásť po odbornej stránke. A ty musíš začať rásť po osobnostnej. Nedávno som bol v Čechách v jednej veľmi veľkej nadnárodnej korporácii. V sále mi sedelo 450 manažérov tejto spoločnosti. A dal som im otázku, že za posledné obdobie kto z nich investoval energiu, čas, peniaze do odborného rastu, nejakých odborných školení, vzdelávania a tak ďalej. Všetci zdvihli ruku. A koľký z vás ste investovali energiu, čas, peniaze do osobnostného rastu? Zo 450 vieš, koľko rúk sa zdvihlo? 12, môj typ. 3. 3? 3. Tak si máš okolo. A potom sa čudovali, prečo nevedia k sebe pritiahnuť ľudí. Akože vieš, čo ja ti poviem do toho, však len môj taký malinký názor. Ja verím v to, že môžeš mať odbornosť menšiu za odbor, kde funguješ, ale ľudia dnes nasledujú ľudí, čiže tvoja energia, tvoja osobnosť, tvoja už istým spôsobom aura na tých ľudí dokáže ľudí vtiahnuť, trošku to súvisí s tým slovíčkom aj líder alebo leadership, lebo aj tú odbornosť sa vieš kedykoľvek doučiť. Dnes tie veľké týmy fungujú, pozri sa, ja ti detailne neviem k tomu dopovedať, to neznamená, že sa zhadzuješ dole, ale môžem povedať, v tíme máme človeka, ktorý je odborník na túto tematiku, ak potrebuješ tejto veci byť špecialista, alebo to je jediná vec, ktorá te bráni v raste, tak ťa s ním vie zoznámiť, to už je zase tá tímová práca. Ale vrátim sa k tomu slovíčku, že osobnosť je dnes kľúčový faktor k tomu, aby firmy rástli, lebo kvalitní ľudia pritiahnú kvalitných ľudí. To je asi možno, že tá tematika. A to, čo učím a s čím sa stretávam a v čom pomáham tým lídrom je, že odbornosť sa stáva štandardom. To znamená, že už k tebe sa nepripoja ľudia, keď nič o tom nebudeš vedieť. Tá odbornosť na určitej úrovni, ja nehovorím, že musíš vedieť všetko, presne ak si Jurko ty povedal, nemusíš vedieť všetko, ale jednoducho už tú odbornú znalosť v tom sektore máš. A teraz ku komu sa budú pripájať kvalitnejší ľudia? Čím si väčšia osobnosť,
čím si väčšia osobnosť, pritiahneš k sebe väčších, kvalitnejších ľudí. A teraz ja sa pýtam, koľko času, energie a peňazí si investovala za posledné obdobie do rastu svojej osobnosti? Nemusíte mi odpovedať. Lebo ja viem, že mnoho ľudí túto stránku podceňuje. Vieš, čo ma bude zaujímať? Napríklad z publika, ktoré toto zhliadne, ak sa vám podarí do komentára napísať možno posledný seminár, na ktorom ste boli, ktorý vás nadchol, alebo kniha, alebo podcast, že sa podelíte aj to s komunitou, tak nám môžete dať vedieť, že ako to bolo u vás s týmto rastom. Ale hovoríme o tom osobnostnom. Osobnostnom? Určite o osobnostnom. To som zvedavý na odpovede. Výborne, ale nehambite sa za to, keď aj nič, lebo toto je presne to, čo sa deje a vôbec prečo robíme tieto podcasty. Akože už keď si bol aj ty taký otvorený, tak ja to poviem napríklad za nás, že bolo u mňa v obdobie v živote, keď som niekoľko kníh za rok dokázal prečítať, od motivácie cez sales, aj osobnosť alebo príbehy značiek, chodil som aj na rôzne eventy, alebo to povedzme, že semináre tohto osobnostného rozvoja, ale keď som aj tak viac zaťažený nejakým rastom produktom alebo tou sieťou, že nie je taký priestor. Ja to napríklad, že cítim a tiež otvorene poviem, že aj tie diskusie, keď mávame, že spoločne, tak opäť si uvedomujem, a to je dobre ten mentor alebo couch, že je dobre sa sem posunúť a jednoducho s týmito vecami pracovať, pretože sú dôležité v tom živote. Tak to, čo som načítal v minulosti, je už minulosť a potrebuješ byť v tých procesoch neustále, to tiež je to ego off a uvedomiť si každý z týchto poslucháčov, či sme to my, alebo ste to vy, ak má záujem na sebe pracovať, alebo sa popýtať, ako zvýšiť tú úspešnosť na trhu, tak by sa mal oprieť o niekoľko tematík. A to je moja aj odpoveď k ľuďom, ktorí sa venujú salesu, alebo budujú firmy, alebo zamestnávate ľudí vo firmách, tak skúste kúsok sa v tomto pohnúť a uvidíte, ako moc to zmení tie čísla, ktoré sú na konci dňa pre každého dôležitý, pretože to, čo my sa tu majú dnes spolu bavíme, to je pre mnohých, že inšpirácia, alebo super to znie, ale čo je to praktické, z ktorého odtiaľ to odchádza. Malo by to byť tá informácia, že je dobre navštíviť napríklad aj workshopy, ktoré organizuješ, alebo eventy a pustiť sa do tejto tematiky a na konci dňa, ja neviem, o mesiac, o 2, o 3 si povedať, čo mi to dalo a kde som sa posunul, kde to viem preniesť na svojich ľudí, na svoj produkt, na svoju firmu. Takže ak chceš aj túto tematiku nejako zaujímavo uzavrieť, budem rád. Uzavriem, pretože v tom sieťovom biznise vo všeobecnosti a v budovaní tých veľkých tímov a mám šancu pracovať s tými top lídrami na svete, ktorí budú naozaj niekoľko 10 000 tímy. Ja tam to vidím, že tu mnohí tí ľudia, ktorí narazia na ten strop, je, že priťahujú tých ľudí k značke a k produktu. A nadviažem na to, čo si povedal. Áno, to vybudeš do určitej úrovne. Ale tí skutočne veľkí lídri nepriťahujú ľudí len na značku a na produkt, ale priťahujú ich práve na tú osobnosť. A tou osobnosťou sa musíš stať. Dobrá správa je, že je to naučiteľné, stať sa tou osobnosťou, ale musíš investovať do toho osobnostného rastu, nielen do toho odborného. A som veľmi rád, že spoločne pripravujeme projekt, kde ľudia budú môcť osobnostne rásť, lebo ja vám musím prezradiť aj na Juraja, že aj on je človek, ktorý je veľmi inšpirujúci, má neuveriteľne veľa skúseností, napriek svojmu mladému veku dosiahol veľmi veľké úspechy, za čo ho obdivujem. A to vždy, keď sa spolu stretneme, dávam aj najavo, že naozaj mám môj veľký obdiv za to, čo dokázal. A pamätajte si jednu vec, ktorú ma tiež naučili tí veľkí borci. A možno to znie tak knižkovo, ale veľkí lídri priťahujú veľkých ľudí. To ešte často vidíme. Ale ľudia s veľkými snami pritiahnú ľudí s veľkými snami. A toto je to podstatné, že keď máš kvalitné vízie postavené na kvalitnom systéme, na kvalitných ľuďoch, tak vtedy dokážeš naozaj preniesť ten svoj biznis aj za hranice a doslova podnikať globálne. My si to málo kedy uvedomujeme, že niektorí ľudia rozmýšľajú v malom, pretože žijú v tom malom akváriu. Nemyslím v tom malom akváriu prostredí, že sme tu na Slovensku, ale v malom akváriu vo svojej hlave. A v momente, keď dokážeš upraviť ten mindset
upraviť ho správnym spôsobom, vedzte, že svet začnete vidieť inak, nové príležitosti a možnosti vám prídu do života a otvoria sa vám brány doslova do obrovského sveta, plnenia si tých snov a cieľov. A nech to znie knižkovo akokoľvek, ja to fakt vidím u ľudí a u lídrov vo svojom okolí. Takže som veľmi vďačný za to, že vôbec... A som vďačný, že potiaľ to ste dopozerali toto video a že môžeme s Jurajom pripravovať takéto veci spoločne. Určite. Ja k tým výsledkom, čo si povedal, ďakujem, že takto vnímaš. Napriek tomu to stále berem, že je kam sa posúvať. A ja som zase vďačný, že môžem pracovať alebo sa stretávam s ľuďmi na úrovni, ktorí chcú na sebe pracovať, čo aj mňa osobnostne ďalej posúva. A preto vás rád stretneme aj na našich osobných workshopoch, že budem spoznávať skupinu ďalších ľudí a môžeme naozaj robiť výnimočné veci. Majte sa krásne a teším sa na ďalší podcast, ktorý budeme spoločne viesť. A kľudne nám do komentára napíšte, čo sa vám najviac páčilo na tomto podcaste, čo vás zaujalo, čo vás inšpirovalo. Možno aha moment. Aha moment, výborne. No a ja sa rád s vami stretnem niekde buď takto vo videách, alebo na tých našich osobných workshopoch a vymeníme si znalosti a skúsenosti. Ďakujem pekne, majte sa krásne.